Anka má za sebou prvú návštevu u zubára. Treba dodať, že nebola plánovaná, hoci teda už má 7,5 zuba. Ešte na kontroly pravidelné nechodí. Zubom sme sa už síce tak trochu venovali, ale keďže život s dieťaťom prináša každý deň niečo nové, opäť sme sa dozvedeli, čo by sme vám radi posunuli. Pozor na používanie spoločnej lyžice. Alebo to také oliznutie cumla, keď spadne na zem. Prečo to môže byť problém, si povieme so zubnou lekárkou Veronikou Hlavačovou, ale teda, aby ste sa úplne nezlakli, hej, netreba to brať za až tak úplne striktne, veď povieme si. Rozhodli sme sa tento rok s Jankom dať si dokopy zuby. A začali sme pravidelne chodiť k nášmu kamošovi zubárovi Martinovi do Nitry. A pri poslednej návšteve som mu posadila do kresla aj Anku, lebo všimla som si, že má v ďasne pod predným zubom taký akoby fialový flak. Reku, že čo to je? Napadlo mi, že či sa náhodou niekde neudrela, alebo tak. A Martin to pozrel, pohýbal s tým, zistil, že teda je to pohyblivé. No a tak sme usúdili, že ide o šupku z čučoriedky, ktorá sa tam, neviem ako dostala, ale nevadí, je tam a musíme počkať, kým odíde. Tak, Anka bola vybavená za asi polminútový plač a išla som do kresla ja. Na pláne bolo, že ústna hygiena. A ako mi tak Martin čistí zuby, tak sa ma pýta, že či som ako dieťa mala čierne zuby. No čo ja viem, nepamätám si. A že či som tú baktériu dostala až v dospelosti. On mi akože samozrejme aj povedal názov, ale vôbec som nebola v stave si ho zapamätať. To je vraj taká baktéria, ktorá viac farbí zuby a tí, čo ju majú, tak potom majú také zuby ako ja. A že by som rozhodne nemala malej dávať jesť mojou lyžicou, lebo že jej tú baktériu prenesiem a ona potom bude mať čierne zuby a budú sa deti v škôlke smiať. No, ktorá matka toto chce, že? Aby jej dieťa malo čierne zuby. Takže som sa patrične zlakla. A musela som telefonovať Veronike, že čo to je za baktériu? Keď je to baktéria, tak oni sa nazývajú, že chromogénne baktérie a oni majú taký špeciálny názov, že actinomycety. Ale akože čierne na zuboch nemusí byť spôsobené len týmito baktériami, ale môžu to byť ako aj klasické pigmenty z potravy alebo z fajčenia, z vína, z takýchto vecí. Áno, ale tak to mávajú ľudia bežne a to sa ale dá asi umyť kevkou, nie? No keď sú to už takéto špeciálne pigmenty, ktoré sú na tých zuboch, tak sa odporúča preto chodiť aj dvakrát za rok na tú dentálnu hygienu, že tam sa to odstráni. Ale akože zo zubov sa dá zotrieť povlak normálnou zubnou kevkou, buď to klasickou alebo sonickou, ale keď už ten povlak je dlhšie na tom zube a on tak stvrdne, tak už je to zubný kameň a vtedy sa ide na tú dentálnu hygienu a to sa dá iba u toho zubného lekára alebo dentálnej hygieničky tak odstrániť. Čiže keď mám tú baktériu, tak mám vyššiu šancu, že sa mi bude tá tmavá vec tvoriť na zuboch. Áno, no keď už je tam tá baktéria, tak pravdepodobne áno. Ale akože ono sa to dá aj s tou dentálnou hygienou, plus aj keď sa nejaké probiotika berú, tak sa to dá trošku upraviť a nemusí tam byť potom veľa tých pigmentov na tých zuboch. Treba to trošku tak skúsiť a používať možno aj tú sonickú kevku by som skúsila, že možno by to trošku pomohlo. Mne teda zubár povedal, aby som neoblizovala cere lyžicu, keď jej budem dávať jesť. Alebo také, že to je podľa mňa úplne častý obraz, že spadne napríklad cumel a mamina ho zdvihne zo zeme, olizne a dá dieťaťu do úst. Aspoň teda aj naši to tak robili. Ale ja. Povedal, že to sa proste nemá. A prečo je to vlastne kvôli tej baktérii alebo niečo iné tam? No vlastne, ono sa to hovorí kvôli tomu, aby sme náhodou v deťom nepredali naše baktérie z úst. Ak náhodou má rodič alebo niekto, kto to iný oblizne zubný kás, tak v ústnej dutine má prevahu takých tých, ono sa to volá, že kariogénne baktérie, to sú baktérie, ktoré spôsobujú zubný kás a my by sme mohli predať tieto baktérie do úst tým deťom. Ty, keď máš tie čierne pigmenty na zuboch tiež, možno máš viacej tých actinomycet v ústach a mohla by si možno aj takto to predať tiež aj tieto, zase čo robia tieto čierne pigmenty tým deťom, no. Ale akože, neviem, nenašla som nejakú štúdiu, že keď sú tieto čierne pigmenty na tých zuboch, že keď sa oblizuje nejaká lyžička alebo tak, že sa to tak dostane do úst, ale tak logicky je to asi, že tak sa to prenáša. No, aj kvôli tomu zubnému kazu, zase kvôli tým iným baktériám. Ale keď má človek asi na 100% sanovaný chrup, že nemá žiaden zubný kaz,
tak by to podľa mňa nemalo robiť zase problém. Ale treba myslieť aj na to, že či človek zase nie je chorý, nejaké iné vírusové ochorenie, napríklad herpes. Proste nechceme tým našim deťom niečo také dať do tých úst. Tak rád by som si dávala na to pozor. Takže preto neoblizovať. Dobre. Hej, ale treba to brať tak z rezervou, samozrejme, hej, že... A ešte som sa chcela spýtať, že keď vidím dieťa, ktoré má také, že čierne zuby, tak to sú, že pokazené, že to je dieťa, ktoré si vlastne neumýva zuby, alebo to môže byť aj dieťa, ktoré má chudátko smolu a dostalo túto baktériu, o ktorej sme sa bavili. No jasné, môže byť. Presne, že to sa nedá presne určiť. Možno tak zubný lekár to vidí. Práve tieto, keď má čierne zuby, tak môže byť, hej, aj pokazený zub. To už musí byť ale veľmi nejaké ťažké štádium, že už je to fakt, že čierne, už možno vidno nejaký koreň. Ale keď má tieto baktérie na tých zuboch a z toho sú spôsobené tie čierne pigmenty, tak vtedy je to v okolí tých krčkov. Hlavne takýto ten pigment. No. Lebo mne vravel zubár, že má dokonca takých malinkých pacientov, ktorým sa deti v škôlke smejú za zuby. No, hej, môže byť. Tak chodia normálne že na ústnu hygienu. Môže byť, ja som tiež už aj také malé dieťa, aj som ti to hovorila, že na dentálnej hygiene a zvládlo to úplne perfektne. No. Potom sme odporúčili aj tieto probiotika po tej dentálnej hygiene a že mohlo by to trošku pomôcť. A vlastne ono to je tak, že klasickú zubnú kevku, bohužiaľ doma sa to nedá odstraniť, ale na tej dentálnej hygiene áno, lenže znova to príde za nejakého pol roka, možno tie pigmenty u niekoho možno aj skôr, že sa to vráti. Ale čo je dobrá správa je to, že potom, keď sa vymení ten mliečný chrup za ten trvalý, tak potom možno už tam nebudú tie pigmenty, to je také zaujímavé. A možno to bude, možno nie, ale je to práve že častejšie pri tých mliečných zuboch. On sa ma pýtal, že či keď som bola dieťa, som mala čierne zuby, ale to si nepamätam. Zase, čo som čítala, tak môže byť, že sa to dá napríklad dostať aj od partnera, alebo keď sa dotýkajú dve zubné kevky, čiže nikdy nevie, že proste možno niekedy v minulosti takto v dospelosti si to niekoho mohla zase dostať, vieš? Aby sme to dali na tú pravú mieru, že vlastne tie čierne pigmenty, oni sú ako keby také tie, to je to vlastne vyzrážané to železo na tých zuboch, ktoré je tak uložené a tie baktérie, oni produkujú také špeciálne produkty a ono to všetko tak zreaguje a tak sa to uloží na tých zuboch. Dobre, tak ja už si dávam pozor. No a teraz otázka na tata. Ako on Anku krmi? Čo na to táto? Akože v prvom rade ja si musím asi ujasniť, že či sa to u detí naozaj volá, že krmenie. To je krmenie? Není na to nejaký krajší výraz? To je, ja to mám furt spojené so zvieratami, že krmenie. Keď detko pri hraňajkách hovoril, že bol som nakrmiť slepice a zajace, my krmíme Anku. Ale tak v podstate čo, však ináč by sa asi nenakrmila sama, nenajedla. Takže v podstate asi to možno aj je také krmenie. No a je to sranda, ona samozrejme nezie všetko, respektíve práve, že zje všetko, aj to, čo není jedle, ale stále je závislá od nás, keď jej čo dáme. No a už není 100% jej stravy iba mlieko od maminy, takže už skúša hociaké jedla pre dospelých a to hlavne som na to expert, ja keď ju mám na starosť, pretože ja nejak neriešim, že čo by mala, čo by nemala. Ja si dám nejaké kuracie meso a grilovanú zeleninu a to je so mnou. A ona to ľúbi. Keď jej to pokrájaš na malej kúsky, tak ona zje všetko. Hovädzí steak máme veľmi radi s Taničkou, samozrejme. Môžeme si ho dovoliť tak raz za pár mesiacov, taký poriadny, ale tak vtedy si ho užijeme teda na 100%. To je honosná večera a Anička akože tá to zbožňuje, takisto nakrájaš na malinké kúsky a ani nemusí byť prepečené toho vedie, ona to proste má strašne rada. Niekedy si to uľahčím, tak, že oni existujú také tie kapsičky so 100% ovocným pyré. Môžeme sa hádať, či to je 100% alebo není, neviem, hlavne každopádne to tam píšu. A je to dobre, však aj mne to chutí celkom, tak to keď ako nemám čas jej dávať priamo že do úst nejaké jedlo, tak alebo ideme v aute, tak jej dám toto, alebo v kočári sa prechádzame, dám jej toto a ona si to cucka. Ja mám to v podstate ovocie a hotovo. Keď mám čas, že niekde sedíme, tak minulé, ja neviem, banán. Som jedal banán a ono, akože boli sme v bare a barman, teda môj kamoš, ten sa veľmi smial na tom, jak Anka jedla banán. Hovoril teda, že základy má slušné, ale tak o tom asi teda hovoriť nebudeme. Ale akože nemá problém si strčiť celý banán do úst a ona normálne veľké kusy si odkusuje a
toho potom žvácha aj 3 minúty a to prehltne, ako hovorím, Anička, kľud pomalinky, ja som už mal jeden, takže neviem ti ho, ale nie, to je zbytečné toto vyprávať furt. No ale dôležité vlastne to, o čom sa bavíme, že či máme pre ňu vlastný príbor, a to ma vlastne ani nikdy nenapadlo, že by sme mali mať, lebo však aj tak furt nejak sa božkávame a čo ja viem čo, furt sme v tesnom kontakte, takže to ako tie baktérie, keď prejdú tej pusy, keď jej dám pusinku, tak to asi je, neviem, no myslel som si, že to je to isté, ako keď jeme s rovnakou vidličkou, ale teda náš kamoš zubár nám vysvetlil, že asi ne. A teda asi si budem na to musieť dávať pozor, lebo neriešim to vôbec, čo ja mám jedlo, ona svoje nemá, tak raz si dám ja, raz dám jej, no tak a furt z rovnakej vidličky. No a ináč je pravda, že má, teraz som si spomenul, že vlastne ona má svoj príbor, akurát, že ona ho nepoužíva na jedenie, ale na takéto hádzanie. Ona má svoj príbor pri jedle, ale furt ho hádže o zem. Alebo s ním tlče do stola a čaká, že jesť dostane s tým mojim. Každopádne každý deň sa niečo nové naučím a dneska vyzerá to tak, že to bude o tom, aby som malinkej Anke dal svoj príbor alebo jedlo s vlastným príborom, keďže jej môžem preniesť do úst baktérie z mojich. A to teda môžem, lebo ja ešte všetko zím, tak tam, keď nie sú baktérie, tak už potom nikde. Samozrejme, treba to trošku brať s rezervou. Nikto z nás nechce svojmu dieťaťu zle, ale občas sa to stane. No. Len aby ste vedeli, že čo z toho môže byť. Môže, ale nemusí. Anka posiela jeden 7,5 zubí úsmev a my sa k nej pridávame. Ak radi počúvate podcast Triezva mama, tak sa veľmi tešíme. Ďalšie časti nájdete na všetkých digitálnych platformách. Nás môžete sledovať na Instagrame a pani zubárku Veroniku na profile mddr.veronikahlavačová. Má na profilovke takú milú zúbkovú výlu.